Môj záver, taký odborný, 20-30 ročný, je taký širší. Venujem sa deťom s vývinovými ťažkosťami, rôzne etiológie, v hlavnom prúde vzdelávania. Takže robím takého ambasádora medzi učiteľmi, rodičmi a problémov tých detí, ktoré sa ocitajú v tom školstve. A vlastne tomu tak venujem celoživotný svoj záujem. Obsahom môjho príspevku bude teda, že čo ma vôbec spája s týmito deťmi, keďže nie som teda nejaký špecialista ani odborník. Trošku sa dotknem už mnohých vecí, čo tu bolo povedané, takže zopakujem. Vrodené chyby srdca, spojitosti s kvalitou života, spojené so zdravím, vrodené chyby srdca a ich v prenatálnom období a potom vlastne tie poruchy vývinu mozgu v tom prenatálnom období sa preklapajú do tých neurovývinových ťažkostí a my v školstve vidíme spektrum tých prejavov tých detí a potom som vybrala také dva výskumy, ktoré sa týkajú detí s vrodenými chybami srdca v kontexte nadobudania tých akademických zručností a potom také krátke posolstvo pre učiteľov, lebo tento príspevok je primárne teda venovaný učiteľom. Teda čo ma spája s deťmi s vrodenými chybami srdca? Ja som sa venovala teda takému širšiemu okruhu detí a hlavne vývinovým poruchám učenia a v roku 2015 sme vlastne aj s pani primárkou Monikou, teda pani doktorkou Stupkovou napísali taký článoček, kde sme sa venovali psychomotorickému vývinu týchto detí a ja som skôr bola prizvaná ako taký teoretik alebo taký trošku akademik. Išlo o taký menší článok, ktorý vyšiel. Potom s Monikou, s pani doktorkou Stupkovou sme trošku rozvíjali taký koncept časnej intervencie u týchto detí, aby boli rýchlo zachytávané a to všetko sa nejako pretavilo potom do takej mojej publikácie Vývinové ťažkosti detí v materskej škole v kontexte liečebno-britskej intervencie, pretože som liečebný pedagóg primárne, kde som venovala jednu kapitolku krátku aj týchto deťom. Už xkrát to tu bolo povedané, deti s rodinou chybou srdca majú sťažené podmienky pre vývin a učenie a tieto deti čelia teda fyzickým, psychosociálnym ťažkostiam a neurovývinovým problémom, ktoré vyplývajú primárne z toho ochorenia, ale aj súsťažne s rôznymi problematikami, ktoré nasadajú na to všetko. Trošku som sa zahlbila teda do literatúry a zistila som teda, hovorila o tom už pani primárka, pani doktorka anesteziologička, že vývin mozgu a srdca prebieha teda u plodu súčasne a narušenie tej organogenézy v prenatálnom vývine v jednom orgáne srdca ovplyvňuje teda vývin aj toho mozgu. Takisto vývin mozgu ovplyvňuje aj tá kvalita toho prenatálneho prostredia, toho dieťatka, či tá mamička, akú kondíciu má v tehotenstve, teda či má nejakú preeklampsiu a tak ďalej. A tieto ťažkosti vlastne v tom prenatálnom vývine sa preklápajú do tých neurovývinových ťažkostí, ktoré my vidíme potom navonok v priebehu toho vývinu toho dieťaťa. A vidíme ich v kontexte, teda v čase pribúdajú a vidíme ich v kontexte nadobúdania tých vývinových milníkov. To znamená, ináč sa prejavuje nám novorodeniatko, ináč dieťatko v predškolskom veku, ináč dieťa v školskom veku. Tuto len krátke také medicínske informácie, ktoré už boli odznené, že pôvod teda môžeme hľadať už v tom rannom štádiu vývinu plodu, tých neurovývinových ťažkostí, ktoré potom vidíme počas toho života dieťaťa. A to je taká zaujímavá veta, že tie mechanizmy sú najväčšou pravdepodobnosťou multifaktoriálne a tá súvislosť s tými vrodenými chybami srdca a dopadom na neurovývin, teda som sa dočítala, je teda zložitá, ale teda pani doktorka tiež hovorila o tej Luton-maternicovej hypoxii, že tá tam zohráva dosť výrazný vplyv potom na ten vývin toho mozgu. Takisto bolo odoznené, že novorodenci s vrodenou vývinovou chybou srdca, ktoré sa narodia v termíne, sa často prejavujú ako predčasniatka, tak mávajú rôzne tie deficity neurovývinové, absencia sania, zmena tónusu alebo motorické asymetrie. Potom ďalšia taká informácia, dovolím si
trošku, že čo aj hovorila pani primárka, že teda tie detičky idú do tých chirurgických zákrokov, teda, ktoré majú tie výrazné alebo závažné postihnutia a teda dočítala som sa, že aj ten chirurgický zásah môže nejakým spôsobom vplývať na ten mozog toho dieťaťa, ale hlavne teda, keď ide o preloženie zástavy toho krvného obehu počas toho výkonu. Teraz zhrnutie tých príčin neurovývinových ťažkostí, teda aj prenatálne obdobie vo výraznej miere, klinický stav potom v tom predoperačnom období, tie perioperačné faktory, pooperačné faktory, o ktorom hovorili lekári, vplýva na vývin mozgu a teda na dieťatko. Aj toto už bolo vlastne odoznené, teda tie neurobehaviorálne prejavy alebo tie neurovývinové ťažkosti sa nám objavujú, alebo tým deťom objavujú v priebehu času a majú veľmi teda, sú rôznorodé. Takže, ako už hovorili, je to nejaké oneskorenie vývinu jemnej motoriky, hrubej motoriky, rečové, jazykové problémy, poruchy pozornosti a hyperaktivity, sociálne behaviorálne poruchy, bolo tam teda napísané poruchy autistického spektra, čo som bola taká prekvapená, ale hovorila o tom aj pani doktorka, poruchy exekutívnych funkcií, výrazné ťažkosti v učení a tak ďalej. Chcela by som ešte upozorniť na túto novú diagnózu GDD v rámci MKH-11, volá sa všeobecné vývinové oneskorenia, dostávajú detičky do 5 rokov, kde ešte nie je špecifikované, aké vývinové proste budú tie dosahy. Tieto deti sa väčšinou oneskorujú v 2 alebo viacerých domenách vývinu. Ďalej ešte by som chcela upozorniť, že často býva postihnutá pracovná pamäť a rýchlosť spracovania informácií, čo je veľmi dôležité v kontexte tohto príspevku, pretože hovorím v kontexte nadobúdania akademických zručností, sú primárne dôležité funkcie na učenie, napríklad pri vypočítaní príkladu, písaní diktátu a tak ďalej. Teda tie vývinové ťažkosti alebo neurovývinové ťažkosti majú potom vplyv na ten školský výkon a tak ďalej, na rôzne iné oblasti života toho dieťaťa. Závažnosť a manifestácia tých vývinových ťažkostí variuje a je závislá od stupňu a druhu toho postihnutia. To znamená, detičky, ktoré sú závažnejšie kardiologicky postihnuté, budú mať pravdepodobne závažnejšie tie neurovývinové ťažkosti. Literatúra píše, že na jednom konci môžu byť vývinové oneskorenia, ktoré sa môžu nejakou stimuláciou alebo časom vyriešiť, cez pretrvávajúce nejaké neurobehaviorálne alebo psychosociálne syndromy, až na druhom konci spektra sú to veľmi závažné zdravotné postihnutia. Teraz som si tam dala otázku, že ten neurovývinový profil je veľmi nešpecifický u týchto detí. To znamená, variujú. Je to veľmi individuálne, akú kombináciu a intenzitu tých prejavov tie deti budú mať. Uložila som sem jeden slajd. Keď som raz bola prislaná na matematicko-fyzikálnu fakultu prednášať o deťoch s vývinovými ťažkosťami, tak na základe toho nás začali prizývať do ich hodín. Takže chodíme už 6. rok vyučovať učiteľov matematiky na matfiz do takého predmetu úvod do didaktiky matematiky, kde im simulujeme vlastne deti, ktoré majú nejaké vývinové ťažkosti, to znamená, znefunkčníme im funkcie a majú počítať príklady. A má to veľmi silný efekt na tých učiteľov, máme to potom v spätnej väzbe, že väčšinou tieto zážitkové aktivity prinášajú naozaj, že si uvedomujú, čím tie deti prechádzajú napríklad v tom školskom prostredí. A to je môj syn, taký figurár, tam som nemožnila som mu jednu motoriku, dala som mu moje dioptrické okuliare, aby nevidel dobre, dala som mu čapicu, fyzicky som ho trošku diskomfortnila a ešte ruky, im tam vyrábame rôzne, a o tom hovoria, že ťažko stojí. Aby som to zahrnula z také vysvetlenie možno pre učiteľov, tieto neurovývinové ťažkosti, ktoré proste u týchto detí s vradenovými chybami srdca môžeme vnímať na takých 3 úrovniach. Jedna je tá biologická úroveň,
To je tá neuroanatomická, neurofyziologická úroveň na úrovni mozgu, nejaké štruktúry, jemných poškodení. Potom je tá kognitívna úroveň, to je úroveň tých funkcií, kognitív, pamäť, pozornosť, myslenie, reč, ktoré sú primárne potrebné pre učenie. A potom je tá behaviorálna úroveň, ktorú my vidíme, pedagógovia v praxi, ako sa nám to dieťa prejavuje v správaní, aký výkon podáva, aký má diktát, ako počíta. A teraz sa veľmi hovorí o tzv. Funkčnosti tých detí, taký novší termín adaptívne správanie. To znamená, ako sa preklápajú tie funkcie do toho, ako nám to dieťatko funguje reálne v živote. Tieto tri úrovne sa môžu potenciovať, to znamená, tá biologická úroveň, samozrejme, o tom aj teraz stále hovoríme, spúšťa tú behaviorálnu, tú kognitívnu, ale zase princíp včasnej intervencie, pokiaľ ja pôsobím na tú behaviorálnu, viem ovplyvňovať nejakým spôsobom alebo zlepšovať kondíciu funkcií dieťaťa. Na porovnanie dva výskumy, teda som si preštudovala dva výskumy, jeden bol veľmi zaujímavý dánsky národný výskum, ktorý mapoval školský výkon detí. Bol to celonárodný výskum, boli do neho zahrnuté všetky deti v Dánsku, ktoré mali buď jednoduchú alebo komplexnú vrodenú chybu srdca, narodené v roku 1994 až 2012. Jednalo sa o 7,5 tisíc detí a boli porovnávané so vzorkou zdravých detí zhruba v tom veku a v tej početnosti. A výsledok bol teda v neprospech týchto detí s vrodenými chybami srdca, že oni mávajú ten školský výkon zhoršený. Veľká skupina týchto detí z VHS nepodstupuje tie národné dánske merania, tie testovania. Potom dvakrát toľko detí z VHS využíva služby špeciálneho pedagóga, čo je ale... Som sa smiala, že Dánsku znamená služby špeciálneho pedagóga. Hovoríme o mainstreamovej škole, nehovorím o špeciálnej škole. Je minimálne 9 hodín týždenne počas 10-ročnej povinnej školskej dochádzky. Druhý bol zaujímavý taký fenomenologický výskum španielský, ktorý tam sa tí výskumníci pýtali 27 respondentov, z ktorých malo 10, 6 až 12 ročných detí, 9 rodičov a 8 pracovníkov školy, boli tam psychológovia a učitelia a extrahovali z toho také základné témy, čo rezonujú, o čom oni hovorili, ako oni vidia, ako sa deti prežívajú, ako rodičia a učitelia vidia tieto deti v školskom prostredí. A taký hlavný ako highlight toho bolo, že tieto deti sú nedostatočne zapájané do života s rovesníkmi v školskom prostredí, sú často vylúčované a majú menej príležitosti pre to sociálne učenie, čo je prirodzené v tých rovesníckych skupinách. Učitelia hovorili, alebo tie témy učiteľov boli, že mali nedostatok vedomostí o povahe, vrodených chýb srdca, alebo nemali informácie o tých konkrétnych žiakov, lebo rodičia sa im napríklad báli niečo povedať. Takisto učitelia prežívali nejaký strach, že nevedeli úplne, že ako zakročiť v krízových situáciách. A rodičia, hlavné témy rodičov bolo, že je to veľká výzva pre rodiča, ako ustať vzdelávanie svojho dieťaťa a začlenenie do spoločnosti. Také posolstvo pre učiteľov, že samozrejme ich viac, ale vybrala som také dve, že tu je taká pyramída vývinu, ktorá hovorí o tom, že tu máme niekde novorodenca, dieťatko v materskej škole a tuto hore máme akademické učenie, zručnosti, že kým to dieťa príde k tým akademickým zručnostiam, v tom vývine si musí nazbierať všetky tie tehličky tých domén, a tieto deti ich majú oslabené. Takže veľakrát som sa v praxi stretla, že nepozerali sa na tie deti učitelia často tak v tom vývinovom kontexte, ale v tom vekovom kontexte, že nám na tým deťom treba naozaj dať čas. A zhovievalo. Druhý taký model je model Bronfenbrenera, ktorý Svetová zdravotnícka organizácia považuje za jeden kľúčový model vývinu dieťaťa. To zase len v kontexte učiteľov, treba si uvedomiť, že to dieťa je niekde v strede
a ono je súčasťou mnohých systémov svojho života. Tieto detičky, teda rodina, hlavne nemocnica, lekárske prostredie, škola, a to sú ten Bronfenbrenner hovorí, že od tých systémov, tiež to tu bolo odoznené, že závisí aj to, či sa bude zlepšovať ten potenciál toho dieťaťa, alebo či budeme zhoršovať ten potenciál toho dieťaťa. A musí tam byť otvorená priepustnosť, tá transdisciplinarita. A posledné, požičala som si taký Freudov obrázok ľadovca. Keď nám príde takéto dieťatko do školy, možno s tým ľahším postihnutím, o ktorom ani nevieme, že má vrodenú chybu srdca, tak my vidíme špičku ľadovca, ale nevidíme ten obnos tých ťažkostí, ktoré si to dieťa nesie. To je tam. A chcela som skončiť veľmi optimisticky a nemám tú skúsenosť s tými deťmi nejakú dlhodobú, ale našla som teda výskumy. Možno sa to týka tých detí, ktoré majú tie jednoduchšie vrodené chyby srdca, že výskum aj naznačuje, a ja sa teším aj na našich rečníkov, ktorí dosiahli vysokoškolské vzdelanie a sú úspešní, čo budú hovoriť, lebo výskum naznačuje, že ak tie deti zachytíme, samozrejme musia mať na to podmienky, asi musí byť tá určitý stupeň tej choroby kompenzovateľný, že keď dosiahnu adolescenciu, môžu dosiahnuť tie akademické výsledky naozaj na rovnakej úrovni ako ich rovesníci. A chcela by som byť teda taký optimistická, je to naša zodpovednosť nejakým spôsobom pomáhať na tej ceste. Ďakujem.